Dobre, tak sa poďme na to pozrieť, hej, no, lebo... Zvedavá teda, na toto čakám už niekoľko týždňov. Milé dámy, vítame vás s Marianom do nového týždňa. My sme si pre vás pripravili tentokrát tému polopaty s typskú, no o to väčší dôraz skladieme na to, aby ste boli kreatívne, odvážne a aby ste nám vyrazili dých. Vašou témou je zostaviť si outfit, ktorému bude dominovať kabát. Pri Ivetke a jej reakcii na tohto týždňovú tému moje ľavé ucho mierne to trošku zabolelo. Tak Ivetka vrieskala od šťastia, pretože Ivetka už predtým mi stihla povedať, že túži po kabáte. Asi je tiež zima, ako aj mne. Ale mať ho upnutý opaskom. To znamená, zhrniem, máte dve podmienky, kúpiť si kabát a kúpiť si opasok. Chceme vidieť naozaj kreatívny outfit, zaujímavý, vyšperkovaný. Nezaujíma nás úplne to, čo budete mať pod tým kabátom, lebo nebudeme od vás chcieť, aby ste si ten kabát rozopínali alebo dávali dole. To znamená, budeme vás hodnotiť v piatkovom finále oblečené v kabátoch a v opaskoch. Držíme vám palce a tešíme sa na vás vo finále v piatok. Ja sa veľmi ospravedlňujem zvukárom a všetkým ľuďom v kaviarni. Tu basíš o kabáte od rána. Ja som takáto úplne emočná. Ale tá téma je skvelá. Myslím si, že táto téma nám všetkým sadla. Áno. Ani tebe, Štelinka, zima nebude. Nebude mi zima. Aspoň je to konečne vidieť, že naozaj sme to nevedeli dopredu. Nikto nám to nikdy nehovorí. A toto bola naozaj tá moja najprirodzenejšia reakcia, že... Lebo ja som si tému kabát, že vysnila. Podľa mňa to bude dosť ťažké uchopiť nejak tak, aby to bolo zaujímavé a aby to uľahodilo aj porodcom, aj babám. Že je vlastne jedno, že čo budeš mať pod tým. To som chcela povedať, že bude mi zima, ak si dám iba body pod kabát. To je super. Povedali, že hoci ale čo, že ich to nezaujíma. Vieš, takže... No, keď Marian teda spomenul, že nemusí byť vidieť to, čo máme pod kabátom, mne hneď všeličo šlo hlavou, ale vzhľadom na to, že toto pozerajú aj moji rodinní príslušníci, tak sa budem snažiť to nechať v tej rovine slušnosti, takže sa oblečiem aj slušne pod kabátom. To bola len poznámka od Mariana, pretože oni mnohokrát povedia veci, ktorými akoby sme tu účastníčky tejto show a keď je Marianovi niečo jedno, tak mu to rozhodne nie je jedno.